Já jsem vždycky usilovala o poznání pravdy a když jsem začala vidět pravdy, které se mi nelíbily, tak jsem před nima uhýbala nějakou dobu, ale pak už jsem se rozhodla si je prostě přiznat, protože ta pravda má tu vlastnost, že ta prostě jako je a může se vám líbit nebo nemusí, ale když si ji budete popírat, tak vždycky prostě prohrajete. Keď som dnes celý deň rozímal nad tým videním, ktoré som dnes mal, prišlo mi slovo od Pána, čoho sa bezbožník desí, to sa mu stane, ale spravodlivým sa želanie splní. Príslovia 10. kapitola, 24. verš. Čo si myslíte, čoho sa desí tento bezbožník a kto je ten bezbožník? Keby som niekomu z veriacich povedal, že je bezbožník, videli by ste na vlastné oči, ako sa pôjde roztrhať, že som ho tak nazval. Aké sú ich reakcie a slová? Ty nevidíš do môjho srdca. Tie isté fráze a reakcie. Ale poďme si to vysvetliť, kto je ten bezbožník. Verte, že nepresvedčíte veriaceho, že je bezbožný. A prečo? Lebo on to nechápe, čo znamená bezbožný. On síce si myslí, že je s Bohom, ale zabudol, že to Boh s ním nie je. A tak je bez Boha, lebo to Boh s ním nie je. Preto je nazývaný pred Bohom ako bezbožník. A teraz ako môžeme spoznať, ktorý veriaci je bez Boha? Jednoducho, pamätajte, že v Bohu niet klamstva. Každý, kto klame a klamstvo mu nerobí nič a dokonca napreduje viac a viac v klamstvu, kde ten veriaci klame všetkým, svojmu dieťaťu, svojmu manželovi, manželke, svojim príbuzným, proste všetkým, čo by len kvôli maličkosti, je teda logické, že nikdy v človeku nebol Boží duch. Pán hovorí, majte sa teda na pozore pred neužitočným reptaním a chráňte si jazyk pred ohováraním, lebo ani utajované slovo neprejde len tak, ústa, čo klamú, zabíjajú dušu. Kniha Múdrosti, 1. kapitola, 11. verš. A tak Boh nikdy nebol s tým človekom, lebo Svätý duch výchovy uteká pred každou lstivosťou človeka. Áno, je to bezbožník a verte mi, že klamárovi sa to nebude páčiť ho takto nazývať. A tak sa dostávame k slovu, k výroku, ktorý mi Pán dnes dal rozpomenúť. Čoho sa teda bezbožník, klamár najviac desí? Pamätajte, že takýto bezbožník sa najviac zo všetkého desí hanby. Akej? Že všetko vyjde najavo a ukáže sa na ňom jeho klamstvo, že celý čas klamal nielen seba, ale aj blízkych ostatných, no najviac s drzosťou bezbázne klamal Boha. Preto Boh hovorí, že toho človeka vyzlečie do naha a ukáže jeho nahotu. A verte mi, že takýto bezbožný klamár, čo si obľúbil klamstvo, znenavideli tých, čo hovorili pravdu, lebo tá pravda ich vždy zo všetkého usvedčovala a preto sa poponáhľali rýchle odstrániť toho, ktorý miloval pravdu a rýchle sa utiekali k tým, ktorí boli takí istí ako oni, ktorí milovali klamstvo. A presne tohoto taký bezbožný klamár sa naviac desí tej potupy a hanby. A zopakujem výrok Pána, čoho sa bezbožník desí, to sa mu stane, ale spravodlivým sa želanie splní. Boh s tým, kto od počiatku miloval lož, nikdy nebol, aj keď sa mnohí ukájajú, že Boh s nimi je. No sám Pán to ukáže všetkým a bude to viditeľné, zjavné všetkým. A ako? Všetci uvidia Božie rany, ktoré ho postinú a verte, že neminie ho a uvidia to všetci. A čo si povedia o ňom? Kde je ten veľmi veriaci človek, ktorý sa prezentoval ako milujúci veriaci kresťan? Ako to, že takého Boh potrestal? Veď Boh svojich verných vždy ochránil a nezasiahla ho nikdy jedna jediná rana. Takže? Áno, dobre vás napadlo teraz. Takže tento veriaci nikdy nebol s Bohom a Boh s ním a celý čas nás klamal a podvádzal. Čo sa stane? Všetci sa odvrátia od toho klamára a bezbožníka. Bude na postupné príslovie a odpľujú si nad ním. Z presne tohoto sa klamár desí. Čím viac sa tomu bráni, tým viac platí, že spravodlivosť a pravda ho vždy dobehne a zasiahne. A jeho pád bude hrozný. Preto Pán hovorí, ako dobre si len upravuješ cestu, aby si vyhľadala lásku, tak si aj na zločiny navykla na svojich cestách. Aj na obrubách ti našli krv nevinných chudobných, hoci si ich nepristihla pri vlámaní. Napriek tomu všetkému hovoríš, som nevinná, jeho hnev sa odvrátil odo mňa. Tu som, posúdim ťa, pretože tvrdíš, nezhrešila som. Čo sa tak veľmi náhliš zmeniť svoju cestu? Aj so svetom výjdeš na hanbu, ako si vyšla na hanbu s bezbožnými. Aj odtiaľ výjdeš s rukami nad hlavou, keďže Pán zavrhol tvoje opory, s nimi neuspeješ. Jeremiáš 2. kapitola, 33. až 37. verš. Amen. Druhá múdrosť, a to si dobre pamätaj, nikdy never žene, ktorá klame.